Situácia je vážna. Musíme sa chrániť. Žijeme v izolácii a cítime sa osamelo. Nie len koronavírus, ale aj vírus menom strach sa začal rýchlo šíriť. Poraziť ho dokážeme našou štedrosťou. Šijeme rúška, rozvážame zdravotný materiál, pomáhame susedom, čítame rozprávky, cvičíme cez sociálne siete, podporujeme malých podnikateľov a kultúru. Neprestávajme. Šírme dobro ďalej. 5,5 milióna Slovákov, 5,5 milióna dobrých skutkov a jeden maratón v darovaní. 5. mája pomôžeme Slovensku do víťazného cieľa. Viac na www.môžempomôžem.sk.